Dobrý deň, počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Veronika Folontová a dnes sa budem rozprávať so šéfkou parlamentného výboru pre zdravotníctvo Janou Bitou Cigáňkou z SAS. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem a ďakujem za pozvanie do rozhovoru. Hovoríme spolu cez videohovor, lebo váš manžel mal pozitívny test a vie napriek tomu, že ste v karanténe, ste očkovaní, tak ste ostali v karanténe. Ako sa cítite? Ako to prebieha u vás? No, zatiaľ veľmi dobre. Dám exkluzívnu informáciu. Ja teda veľmi dúfam, že to aj skončí tak, že budem nakoniec negatívna. Celý týždeň som s manželom v podstate v jednom byte, v jednej miestnosti, spávam vedľa neho, sme v intenzívnom kontakte a zatiaľ som negatívna podľa antigenových testov. Včera som bola aj na PCR teste, teda, aby som mala 100% istotu predtým, ako pôjdem do práce, aby som nikoho neohrozila, tak verím, že dnes zajtra mi príde negatívny výsledok aj z PCR, ale necítim vôbec nič a dávam to za vinu vakcíne, alebo za vďaku vakcíne, lebo ja som totiž bola v sobotu na boostri a on teda funguje už do 24 hodín, to je tá tretia dávka, ona funguje už do 24 hodín a manžel bol v útorok pozitívny. Takže pre mňa je to dôkaz toho, ako to funguje, lebo tým, že vakcína nie je štúpel do nosa, ja tomu rozumiem, že teda vdýchnem ten vírus, tak je jednoznačné, že napriek tomu, že ho vdychujem, že som vedľa neho, že on je pozitívny, tak ja zostávam negatívna. A takisto aj deti, ktoré majú teda dve vakcíny, síce tie trošku oddelujeme v rámci možnosti, že sú vo svojej izbe a keď idú von, dajú si respirátor. Ale my s manželom, tým, že sme stále spolu, tak to sa nedá s respirátorom, takže ja som úplne bez akejkoľvek ochrany. Mojou jedinou ochranou je vakcína a teda zatiaľ je to dostatočná ochrana, ja sa z toho teším. Vybrali ste si celkom dobrý čas na tú karanténu, keďže je lockdown, takže by ste vlastne ani nemohli toho veľa robiť. Ten ste schválili, vlastne vláda ho schválila minulý týždeň s tým, že ostali otvorené školy. Vy ste spokojná s tým, čo vláda schválila, čo vlastne tu máme od štvrtku? Tak ja sa asi nebudem veľmi, veľmi tajiť tým, že ja nie som vôbec spokojná s tým, čo vláda schválila, ale teda je to ich rozhodnutie. Rozumiem, že je to ťažká situácia a považujem za úplne legitímne a chápem, že teda je pokus niečo robiť. Len tá debata mi príde viac panická ako racionálna miestami a neviem, či je to úplne šťastné v tejto situácii, aj keď hovorím, rozumiem tomu tlaku aj tej situácii. Dobre, s čím konkrétne teda nie ste spokojná? No ja mám obrovský problém s tým, že v podstate akoby sa na taktike našej nič nezmenilo, že teda prešli dlhé mesiace, vyše roka a my raz vlastne robíme stále dokola to isté a to je teda konkrétne lockdown, ktorý nás má zachrániť, ale problémom je, že čokoľvek spravím dnes, tak mne sa to v tých nemocniciach ukáže najbližšie o 2 týždne, možno až o 3, ale dajme prídelte, že o 2 týždne, čo je doba, kde je predpoklad, že teda nejak najskôr sa dostane pozitívny človek do nemocnice. A keď spravím čokoľvek dnes, tak ja už dnes neovplyvním to, že tí, ktorí dnes sú nakazení, ako o 2 týždne dopadnú. Čiže toto je dôvod, prečo vlastne dnešným lockdownom ja neovplyvňujem nemocnice. A rozumiem, že je situácia tak akutná, že teda treba to urobiť čím skôr, ale na druhej strane ja teda naozaj verím v dlhodobé riešenia. Pre mňa je to očkovanie a myslím si, že všetci sa na tom zhodneme, všetci to opakujeme, ale ako by sa malo pre to robiť. Ja som ešte nevidela nejakú intenzívnu snahu o to, ani nie že zvýhodniť, ale reflektovať na nižšie epidemiologické riziko očkovaných tým, že im dáme väčšiu slobodu, čo je zároveň veľká motivácia sa očkovať. A aj tomu rozumiem, tomu protiargumentu, že my máme vlastne dva problémy. Jeden je nízka zaočkovanosť a druhý je plná nemocnice. A problémom je, že oni sa vlastne riešenie tých problémov sa navzájom akoby oslabujú. Keď ja chcem teda viac motivovať ľudí, aby sa očkovali, dať viac slobodu očkovaným, tak ja rozumiem obave, že sa boja potom epidemiologovia, že nám skončí viac ľudí v nemocnici. A na druhej strane, pokiaľ teda chcem, aby skončilo menej ľudí v nemocnici, tak oni zase navrhujú kompletný lockdown, čo absolútne demotivuje sa očkovať, čo aj ukazuje vlastne vývoj teraz v teréne, keď dostávam informácie, že ten záujem o očkovanie momentálne klesá alebo klesol. Ale ja som teda presvedčená, že pre nás je riešenie dlhodobé, to znamená očkovanie a ja mám obrovskú obavu z toho, keď robíme proste kroky, ktoré tento náš jediný cieľ, ktorý by mal byť cieľom, nejako ohrozujú a pre mňa to kompletný lockdown jednoznačne ohrozuje tú motiváciu ľudí sa očkovať.
Tomu rozumiem, ale momentálne sme v situácii, kedy sme na, podľa COVID-automatu na hranici humanitárnej katastrofy. Prečo to vláda, celá koalícia nechala zájsť až tak ďaleko, že tu potrebujeme podľa odborníkov lockdown pre všetkých? Prečo ste možno aj vy, ako šéfka zdravotníckeho výboru, nebili skôr na poplach, kedy sa ešte dalo možno spraviť lockdown iba pre neočkovaných, že neboli tu hlasy, napríklad zo strany SAS, aby prišli tie opatrenia o mnoho skôr, kým sme sa dostali napríklad do situácie, kedy máme v nemocniciach viac ako 3000 pacientov? No aj práve, že pani redaktorka, no práve, že boli. A bolo ich niekoľko desiatok, dokonca ja som to aj zverejňovala, boli. A keď som nediskutovala, že desiatky hodín s konzílium nenavrhovala, takisto aj a teda na vláde sme konkrétne navrhovali, ja som to väčšinou aj zverejnila potom na svojom Facebooku, čiže to je aj spätne dohľadateľné. Len viete, to je tak, že náš rezort nie je rezort zdravotníctva a to nie je teraz výhovorka, ale že teda my vieme urobiť to, že prídeme s tým nápadom, prídeme s návrhom a ten sa potom buď realizuje alebo nerealizuje, ale už akože zrealizovať ho úplne nevieme, lebo nemáme ten rezort. A napríklad, okrem teda desiatok návrhov, ktoré sme dávali, jeden z tých našich návrhov bol, prečo som aj to, aby sa robila taká, je to nikdy nepoviem dobre, ale je to seroprevalenčná štúdia. Je to proste štúdia, ktorá zistuje, aké percento protilátok má obyvateľstvo. A ja som to chcela preto, aby sme sa my politici vedeli relevantne rozhodovať. A napríklad táto štúdia sa už deje na pôde ministerstva zdravotníctva. Dúfam, že už čoskoro dostaneme aj výsledky. A nechcem ich aj nejako dopredu hovoriť. Ale toto je napríklad podklad, na základe ktorého by sme sa mohli rozumnejšie rozhodovať. A ešte predtým, lebo vidím, že sa nadýchukujete, len ma nechajte prosím ešte jednu vetu, čo je dôležité. Ja totiž považujem lockdown najmä za zlyhanie vlády. Lebo to je v podstate o tom, keď počúvam tie argumenty, že prečo nemôže byť teda lockdown iba pre neočkovaných, ktorí tvoria 3/4, hlavne na 60 rokov, tvoria 3/4 príjmov do nemocníc a 90% úmrtí, tak odpoveďou od epikonzília, od kolegov mi je, no ale veď to neustrážime to. Čiže vlastne odpoveďou je, že štát svoju základnú funkciu, ktorú si má robiť, a to je teda vymáhanie a kontrola dodržiavania opatrení, tak to vlastne nezvláda a vyriešime to tak, že všetkých zavrieme doma. A ja to chápem prvýkrát, druhýkrát, ale štvrtýkrát a tretíkrát a piaty a desiatý to fakt už nechápem. A myslím si, že by sme mali viac zabrať práve v tých kontrolných opatreniach a jednoznačne zvýhodniť očkovaných. Ako si vysvetľujete, že vlastne za tú dlhú dobu, čo tu máme pandémiu, čo ste sa vy ako koalícia mohli pripraviť na tretiu vlnu, sa to neurobilo? Tie opatrenia sa nedodržiavajú, hovoria to odborníci, vidíme to aj všetci vonku, že sa vlastne nedodržiavali. Aj to bol jeden z tých dôvodov, prečo aj očkovaní majú dneska lockdown, pretože odborníci otvorene hovorili, že sa obávali, že ak to nechajú otvorené pre očkovaných, aj tak to nikto kontrolovať nebude. Ten no, zákon... to je strašné. No uznáte, ale nie je toto strašné? Toto je to, čo mi vadí a jeden z návrhov, alebo z mnohých návrhov bola séria návrhov o tom, aby bola lepšia kontrola. Napríklad pán minister vnútra mal pravidelne na vláde informovať o tom, koľko kontrol sa robí, s akým výsledkom. Mal sa podporiť Úrad verejného zdravotníctva, čo sa aj urobilo. Zvýšili sa kompetencie Úradu verejného zdravotníctva aj polícii, aby vedeli reagovať okamžite na mieste, lebo tá situácia samozrejme nie je jednoduchá. Ja sa teraz netvarím, že to je niečo, že to je banalita, to je veľmi ťažké, ale určite by sa toto dalo robiť lepšie. A ja, čo mňa potešilo, tak videla som už nejaké reportáže v televíznych novinách, kde teda práve išli s tými pracovníkmi Úradu verejného zdravotníctva do toho terénu, že aspoň trochu ľudia vidia, že sa niečo kontroluje, ale samozrejme, toto je najväčší problém a toto je podľa mňa dôvod, prečo máme lockdown. Že jednoducho my sme si, ako štát, sme si nesplnili ten základ. Ja viem, že neskontrolujeme 100%, to je ambícia, ktorá je nereálna v akýkoľvek sfére. Ale stačí aspoň silnejšie a poriadnejšie robiť tú kontrolu a myslím si, že tie výsledky by boli oveľa lepšie. A toto považujem za jeden z hlavných dôvodov, prečo teraz sme tak na tom, ako sme. A ešte dôležitá vec, nemyslím si, že sme nespravili nič, ani zďaleka si nemyslím. Myslím si, že sa posunulo veľa, teraz som hovorila o tej štúdii, myslím si, že aj minister zdravotníctva konkrétne nastavil úplne inak komunikačnú stratégiu, vie dopredu napríklad vyhodnocovať odpadové vody, okay, to trasovanie. Ok, ale nezabranilo to tomu, že sme tam, kde sme. Tieto kroky, štúdia prichádza
aj podľa pani Bražinovej, ktorá má na starosti, prichádza už v čase, kedy vlastne, keď budú výsledky, tak bude neaktuálne, lebo tá pandémia je tak rozbehnutá, že nevieme dať aktuálne výsledky. Viacerí odborníci sa hodli, že mala byť spravená pred treťou vlnou, aby sme vedeli dobre nastaviť opatrenia. Nestalo sa to, lebo aj koalícia v tomto zlyhala, že nedala na to dostatočne skoro peniaze. Nejde len o to, že nemal by za toto už niekto nie zodpovednosť, keď tu máme tretiu vlnu, na ktorú sme vlastne pripravení takým spôsobom, že opäť všetci musíme ísť do lockdownu, opäť tu budú veľké aj ekonomické škody, zároveň zomiera 60 ľudí denne momentálne. Kto by mal byť zodpovedný? Nemyslím si, že musíme ísť všetci do lockdownu. Som presvedčená o tom, že stačí, keď do lockdownu pôjdu neočkovaní. A som presvedčená, že urobiť kompletný lockdown, napriek tomu, že viem, že to teraz nie je iné, ale teda hovorím to dlhodobo, ja som presvedčená, že bola veľká chyba, ale dobre, tak teda máme to tu. A čo sa týka toho, kto za to môže a zodpovednosť, no kto iný za to môže ako naša vláda. Teraz sa tváriť, že ako napríklad kolegovia hovoria často o tom, že aj opozícia sa spolu podiela na tom, a určite áno, na tom, že je u nás malá zaočkovanosť, veď teda nakoniec robia si na tom politiku Fico, Kotleba, kohokoľvek si spomeniem. Jasné, je to ťažká situácia, ale našou úlohou bolo jednoducho tú antivaxerskú kampaň ustať a to sme nezvládli. Čiže teraz sa tvári, ja myslím si, že sme to nezvládli ako celok. A teraz sa tvári, že teda my s tým nič nemáme, mne to nepríde celkom korektné. Čiže jednoznačne najväčšia zodpovednosť má naša vláda. Ale zase akože tiež sa netvárme, že to je úplne len politická záležitosť, pretože keby bolo viac ľudí očkovaných, tak tu ten problém nemáme. Čiže ako nikto nerozhodol sa neočkovať, len tí neočkovaní a to je dôvod, prečo máme plné nemocnice, že ľudia sa jednoducho nezaočkovali. Čiže z časti je to predsa aj na ľuďoch, je to na ich rozhodnutí, rozhodli sa takýmto spôsobom a dôsledkom toho sú plné nemocnice, čiže nie je to len vina vlády. Vina vlády je zrejme tá komunikačná stratégia, ktorá nebola úplne najšťastnejšia, ale je to aj o tom, že jednoducho tí ľudia podľahli tým blúdom a radšej veria nejakým hoaxom ako našim odborníkom, čo je problém. Keď hovoríte o tej komunikácii, vy ste ešte pred týždňom, teda pred tým, ako bolo jasné, aký lockdown vláda príjme a čo sa teda príjme, aké opatrenia, ste povedali pre Refresher, že keby sa podarilo spoločné stanovisko vlády, tak to môže spojiť aj tú spoločnosť, ktorá je dneska rozdelená. Na vláde to však vyzeralo tak, že teda Za ľudí bola proti, vy ste vetovali dohodu kvôli školám, dokonca sú informácie, že ste teda hrozili aj odchodom z koalície. Nakoniec predstavovala tie opatrenia iba Oľano. To nevyzerá veľmi ako spoločné stanovisko, ktoré spájať spoločnosť. Ale veď, čo vám budem hovoriť, to bolo presne tak, ako to je vždy a ja som z toho bola veľmi sklamaná, lebo my sme niekoľko hodín strávili na vláde, argumentovali sme, vysvetľovali sme si, bola to podľa mňa jedna z najlepších diskusí, ako sme mali, teda prepáčte, nie na vláde, ale na koaličnej rade dva dní pred vládou. To bola jedna z najlepších diskusí, ako som kedy tam zažila preto, lebo sme sa navzájom počúvali. Tam bolo vidieť, že všetci majú úprimný záujem tú situáciu riešiť čo najlepšie a že teda je úplne legitímne riešenie aj toho jedného problému, teda stav v nemocnici a toho druhého nízka zaočkovanosť a že musíme dať pozor, aby sa navzájom nevylúčili, že aby sme neodhlasovali také riešenie, ktoré vylúči to druhé. A my sme našli kompromis, našli sme riešenie, ktoré by bolo, áno, bolo by náročnejšie pre vládu, presne napríklad na tú kontrolu, určite. Potrebovali by sme aj pomoc ozbrojených zložiek, vojska, jednoducho, bolo by to náročnejšie, ale bolo by to efektívnejšie z pohľadu očkovania. A teda tá dohoda bola, že samozrejme, že bude teda lockdown pre neočkovaných, s tým, že SAS ustúpila hneď na začiatku v tom, že dobre, tak nemusíme hneď otvárať všetko pre očkovaných, ale že aspoň nejaký rozdiel nech sa urobí a nech sa presne stanoví, že o 2 týždne, o 3 týždne, čo bude teda ešte, čo sa ešte viac navyše bude pre očkovaných otvárať. Čiže v tomto momente by sa urobil lockdown pre tých, ktorí zaplňajú nemocnice, čo by stabilizovalo situáciu. Veľmi prísne by sa musela zvýšiť kontrola. To určite áno. Teraz vidíte, že je lockdown, na čo mám informáciu, tak keď chodia ľudia po krajine, tak málo stretávajú teda nejakú kontrolu dodržiavania. A toto sa malo urobiť a súčasťou toho bola aj motivácia 150 eur pre dôchodcov nad 60 rokov, aby sa zaočkovali, s ktorou prišiel Igor Matovič. On teda prišiel s návrhom 300, ale snažili sme sa mu vysvetliť, že to je naozaj obrovský peniaz a že to sú peniaze, ktoré jednoducho nepatria politikom, nepatria nám, to zarobili ľudia a že
treba trošku zodpovednejšie. A nakoniec, veď súhlasili vtedy s nami aj Sme rodina, aj Za ľudia, o to viac ma prekvapilo, keď sa teraz postavili za tých 500, lebo vtedy sme jednotne vysvetlovali, vrátane Igorových kolegov vysvetlovali, že 150 stačí. Ale teda tá kombinácia mala byť, že lockdown len pre neočkovaných na základe teda vyššieho epidemiologického rizika a motivácia pre očkovaných sa očkovať. Čiže také akoby cukor a bič. No, myslím si, že to by fungovalo lepšie. A potom prišlo vlastne konzílium odborníkov po tej koaličnej rade, ktoré prišlo aj s inými návrhmi, teda najmä o zatvorenými školami a lockdownom na 2 týždne. Prekvapilo vás, že vlastne prišlo iné stanovisko? Nie, to je tak, že to konzílium toto navrhovalo ešte predtým. My sme mali stanovisko konzília, o ktorom sme diskutovali, veď minister Lengvarský ho tam veľmi jasne zastával, ale treba si uvedomiť, že konzílium odborníkov je naozaj konzílium, ktoré sa venuje presne tej medicínskej časti najmä, to je úplne v poriadku, hej, to teraz akože nekritizujem, ale z pohľadu epidemiológa, virológa, no tak... Čo vám navrhne? Veď konzílium v podstate nikdy nič iné nenavrhovalo. Vy si spomínate na niečo iné? Oni vždy navrhujú znížiť mobilitu a hotovo. Lebo však keď zavrete všetkých doma, vírus sa nešíri. A je to úplne pochopiteľné, keby to nenavrhovali, z ich pohľadu by to bola chyba. Lebo však to je ich... To je podstata toho, čo robia. Úplne v poriadku, ale my to musíme predsa zvážiť aj z iných hľadísk. A to, okrem teda ekonomického, samozrejme, je aj takéto sociologické, psychologické, to, čo to spraví s motiváciou ľudí, lebo totiž, preto som hovorila na začiatku o tom, že ja keď urobím čokoľvek teraz, tak až o 2-3 týždne sa mi to ukáže v nemocniciach. A je obrovský rozdiel, keď ja spravím lockdown a o 2-3 týždne sa mi síce ukáže, ale hneď ako povolím, tak opak, tak znova mám rovnaký problém, lebo som nič nevyriešila, alebo pridám pri tom zaočkovaní maximálne a o 2-3 týždne už mám na 50% vytvorenú imunitu u ľudí, ktorých som zaočkovala prvou dávkou, čo je už veľa. To je obrovský skok, ale mám to už raz a navždy vyriešené. Ja chápem, že to trvá dlhšie a že je to náročnejšia cesta, ale je to proste trvalá cesta. A my túto s tým lockdownom predsa už robíme rok a pol a nefunguje to. Je pre mňa hrozné, že my sme ľuďom hovorili, že toto už nespravíme, že to zvládneme a nezvládli sme to. Pre mňa je to hrozné. Pre mňa je to zlyhanie. Rozumiem, ale my sme v situácii, kedy nám lekári hovoria, že už nevládzu, sú vyhorení, nezvládajú to, koľko majú neočkovaných pacientov, koľko majú ľudí na pľucnú ventiláciu. Už dneska prichádza k triáži, teda výberu toho, kto sa na tú pľucnú ventiláciu dostane a kto nie. My sme v situácii, kedy už nie je na čase urobiť možno na 2 až 3 týždne, možno 4, totálne zatvorenie aj so zatvorenými školami, aby sme to stabilizovali. A počas toho sa predsa ľudia môžu očkovať. Ale vy to stabilizujete aj až za 2-3 týždne? To je to, čo hovorím, ale znížili ste motiváciu sa očkovať, odložili ste ju o ten čas, čo trvá lockdown a pekne to vidieť aj na informáciách z terénu, kde pozriete si status pána Lundnera, Andreja Lundnera, mladého, ktorý hovoril o tom, že o 75% sa znížil záujem o prvo očkovanie. Ale my nemáme informáciu, či ide o lockdownový efekt, alebo o efekt toho, či dostanú napríklad bonus, že máme viacero vstupných vstupov, ktoré môžu rozhodnúť o tom, že sa ľudia nebudú očkovať. Nevieme, či to je lockdown. Úplne súhlasím, ani sa nechcem teraz tváriť, že je to lockdown, že jednoznačne je, ale môže byť, alebo to môže byť ten bonus 500 eur. V každom prípade práve preto sme prosili ani jedno nerobiť takto. Lebo dnes nie je nič dôležitejšie, ako vytvoriť naozajstnú a oprávnenú motiváciu pre očkovaných sa očkovať. Nič nie je dôležitejšie. A keď sa aj pýtali novinári, si v tomto urobili perfektnú robotu. Keď bola chvíľočku, že konečne platilo asi 3 dní, toto zvýhodnenie pre očkovaných, aspoň na chvíľku, tak novinári chodili a pýtali sa tých ľudí, že prečo ste sa doteraz nedali zaočkovať a teraz áno. A čo som si pozrela, no 95% odpovedí bolo o tom, no lebo inak som znevýhodnený. A toto teraz padlo. A jasné, môže to byť aj to, že oni sa zlaknú, že nedám sa radšej zaočkovať, lebo potom by som nedostal 500 eur. Ale Igor Matovič úplne jednoznačne vysvetloval, že to dostane každý aj spätne. Takže teda to chceme ľuďom povedať, pokiaľ počúvajú, aj keď si myslím, že denní gen asi nepočúvajú práve tí, pre ktorých je toto motivácia, ale keby náhodou, tak dostanú to aj spätne a teda nemusí im to brániť v tom, alebo teda nemusí to spôsobovať, aby odkladali očkovanie. Ale úprimne na základe toho, aké odpovede dostávali novinári, že 95% a viac odpovedí bolo o tom, že očkujem sa preto, lebo inak by som bol znevýhodnený. A zároveň sme hneď po tomto znevýhodnenie vlastne akoby zrušili a hodili sme všetkých do jedného vreca, tak na základe toho ja usudzujem, že
Aj toto môže byť dôvod, prečo sa ľudia neočkujú. V každom prípade, čo sme spôsobili, je to, že dobre, teraz možno, že o 2-3 týždne na chvíľu znížime stav z nemocniciach, čo je určite potrebné. A ja úplne chápem aj ten názor lekárov, aj ten tlak, že prosím vás, robte niečo, to je niečo strašné. Ale na druhej strane, prosím, skúste pochopiť aj vy nás, že náš záujem je trvalé riešenie, pretože keď o 3 týždne znova otvoríme, tak máme rovnaký problém. A toto budeme robiť dokedy? Veď to už robíme rok a pol, hej, že naozaj treba úplne jednoznačne motivovať k očkovaniu a za nás, za mňa osobne, teda nepoviem ešte za nás, lebo sme ako strana nemali k tomu debatu, ale za mňa je úplne na mieste napríklad diskusia aj o spoluúčasti neočkovaných. Veď to nie je možné, keď si pozrieme tie grafy, aby potrebovali toľko zdrojov, jednak aj finančných, aj personálnych, aby im to platila zvyšná spoločnosť a nemali na tom žiadnu spoluúčasť. Aj toto môže byť jedna z negatívnych motivácií a poďme sa o tom baviť. Ako by to vyzeralo? Že sanitka dovezie človeka, ktorý ledva dýchá a ešte si predtým od neho zoberú nejaký poplatok, alebo by sa to robilo spätne, lebo lekári práve toto hovoria, že hovorí sa o tom veľa, ale musíme riešiť to, že ide často o ľudí, ktorí sú naozaj na tom veľmi zlé, hlavne už v tejto časti pandémie, že mnohí prichádzajú už vo veľmi ťažkom stave do nemocnice a predsa len nemáme inú akutnú starostlivosť, ktorú by sme takýmto spôsobom spoplatňovali. Viete, že aj na chrypku sa dá očkovať, robí to minimum ľudí a nechceme od nich potom spätne peniaze za ich liečbu napríklad. Rozumiem a určite nechcem tým povedať, že nechajme ich pred dverami, keď nezaplatia. V 21. storočí určite by sme mali byť solidárnou spoločnosťou aj voči tým, ktorí sa nerozhodli úplne najšťastnejší a podľahli nejakým blúdom. A preto si myslím, že určite nie také, že napríklad uvažovalo sa aj o tom, alebo teda diskusie boli aj o tom, že stanoviť presný počet lôžok, napríklad v rozdelení percent zaočkovanosti obyvateľstva, hej, zaočkovaný versus neozaočkovaný, no tak keď mám 47-53, tak také percento lôžok akoby pričleniť na covidových pacientov a viac nie. A to by bolo ale potom, keď som to aj v praxi vysvetlovala ľuďom, že toto sa nedá spraviť, lebo to znamená, že jedného dňa ty niekomu zavrieš dvere pred nosom a povieš, ako prepáč, ale nemám lôžko, musíš tam zostať, napriek tomu, že iné mám voľné. Čiže toto by sa nedalo spraviť, ale spoplatnenie alebo spoluúčasť, nechcem povedať, že kompletné spoplatnenie, lebo to sú veľké peniaze, ale minimálne spoluúčasť je na mieste. A dá sa to spraviť spätne, tak ako sa to robí napríklad pri tom, keď je niekto pod vplyvom alkoholu alebo pod vplyvom drog, alebo napríklad máme také ustanovenie v zákone, keď niekto nejde na preventívnu prehliadku, tak na budúci rok nemá preplatené napríklad zubnú prehliadku, aj iné veci. Dalo by sa to, riešila som to s poisťovňami, dalo by sa to takouto cestou, čiže odpoveď je, poisťovne by to vymáhali spätne. A tiež rozumiem, že to nebude 100% účinné a že teraz prídu argumenty, že a čo ten, a čo henten, to už by si riešili poisťovne. Asi by to nebolo 100%, ale určite by to bola, jednak by to bolo spravodlivé voči spoločnosti, si myslím, a respektíve spravodlivejšie ako dnes, lebo to naozaj aj neočkovaní musia uznať, že keď oni spotrebovajú, že 85% lôžok a aj financií, alebo financií to bude teda ešte ďaleko viac, tak jednoducho nie je fér, aby to platila celá spoločnosť, keď oni mohli urobiť ten úkon, ktorý by znížil to riziko, že skončia v nemocnici o 95%. To jednoducho každý musí pochopiť a podľa mňa o tomto by sme sa mohli baviť, ale opakujem, je to môj osobný názor a ešte nehovorím za SAS, lebo chcem to navrhnúť kolegom ako jednu z vecí, ktoré by mohli byť súčasťou toho balíčka. Teda ani nie, že znevýhodnenie pre neočkovaných, ale akceptovanie epidemiologického rizika neočkovaných versus očkovaných, čo bude mať samozrejme v dôsledku, to bude znamenať uvoľnenie očkovaných a znevýhodnenie alebo oproti tým očkovaním sprísnenie pravidel voči neočkovaným a zároveň by sme sa mohli baviť napríklad o spolúčasti na liečbe. My sme toto navrhovali rok dozadu. Rok dozadu sme to hovorili. A samozrejme tá prísna kontrola je alfa omega. To je vlastne základná vec, ktorú by mal robiť štát. A keď štát v tomto zlyha, tak áno, potom nám nezostane. Akože zavrieť všetkých doma je riešenie, ktoré je pre vládu jednoduché pomerne, aj keď s politickými nákladmi, ale ako procesne je to najjednoduchšie, ale nie je to správne riešenie. Tá druhá otázka pri tom, ako motivovať ľudí na očkovanie, aj povinné očkovanie, už to naznačoval aj premiér Eduard Heger, že teda je možnosť ísť touto cestou, ohlasilo to napríklad Rakúsko alebo Česko. Ja som nezachytila ani od vás osobne, ani od SAS jasné stanovisko, či by ste podporili povinné očkovanie alebo nie. Tak ako to je? Ste veľmi pozorná, správne. Jasné stanovisko my totiž nemáme v tomto momente. A nemáme ho preto, lebo v klube sú na to rôzne rozdielne názory.
A myslím si, že je to pochopiteľné, oni sú rozdielne aj v spoločnosti. A ja aj rozumiem, keď niekto povie, no tak však nech je povinné očkovanie. Veď dobre, len teraz potom si predstavme, že čo za tým väzí, lebo napríklad ja len chcem pripomenúť, že SAS bola jedna z tých strán, ktoré plne podporovali povinné očkovanie ako podmienku vstupu do škôlky. Hej, tie, ktoré už máme, čiže my sme jednoznačne sme za to, že držať sa vedeckých faktov a vedecké fakty úplne a odborné nám jasne hovoria, že teda očkovanie proti covidu jednoznačne pomáha a zvláda túto situáciu. Čiže s týmto OK, ale nejak všetci spoločne asi cítime, že to očkovanie na COVID je v niečom iné, že ľudia ho inak vnímajú, že tu šťastí komunikačne zlyhala aj vláda a že vďaka tomu možno trochu viac ľudí podľahlo tým blúdom na internete. No a teraz čo ideme urobiť? Môžeme si povedať opäť, že si to uľahčíme a dáme to ako príkazom do zákona. Čo to znamená v praxi? Že čo? Že teraz tí dôchodcovia, čo dostanú pokutu, že 300 eur, napríklad, jak je pri bežnom očkovaní, no dobre, no tak akože ako, čomu sme pomohli? On sa nezaočkuje aj tak, lebo však je tvrdohlavý, keď sa doteraz nezaočkoval, je presvedčený z nejakých neúplne rozumných dôvodov, že mu to ublíži. A potom budeme ho exekuovať, tak neviem, čomu sme pomohli. A máme nezaočkovaného, ktorého... OK, ale čo, niekam ho nepustíme? A nestane sa to isté, ak by sme napríklad pripustili tú spoluúčasť? Nestane sa presne to isté, čo hovoríte teraz, len to nebude 300 eur a pokuta, ale budú to peniaze za starostlivosť? Nie je to isté podľa mňa preto, lebo tam už je, že ten človek riskoval a bohužiaľ ten dôsledok už prišiel a tie finančné zdroje už minul. Kdežto túto k tej situácii ešte neprišlo. A druhá vec je, že je to aj o tom, že z tých peňazí na tú spoluúčasť sa môže z časti hradiť tá ostatná zdravotná starostlivosť a podpora pre tých lekárov, ktorí jednoducho nevládzu a nestíhajú. Takže mne to nepripadá to isté, ale môže, opakujem, o tomto bude diskusia. Mne príde teda tá spoluúčasť taká, že aj to jednak už máme v nejakých miernych verziách zavedené. Jednak my sme napríklad SAS mali v programe aj tzv. 10 za 10, čo bolo 10 ukazovateľov, ktoré vyberala poisťovňa, alebo teda poisťovne spoločne, kde boli vlastne finančne zvýhodňovaní práve tí, ktorí dodržiavajú odporúčania lekára, ktorí napríklad nefajčia, nepijú a tak ďalej, majú BMI správne. To boli len návrhy, ale toto ide presne s tou našou logikou, že pokiaľ je niekto zodpovedný k svojmu zdraviu a tým pádom aj k spoločnosti, k verejným zdrojom, tak určite by to malo byť ako si nejako zohľadnené v tých nákladoch. A na druhej strane, pokiaľ nie je, tak takisto by to malo byť zohľadnené. No ale pri tom zákaze, akože ono je jednoduché to urobiť a hovorím, akože neležím tu na kolejniciach, že nie, lebo je to úplne legitímna debata. Ako náhle by sme nejako vyriešili 60+, tak máme vyriešený celý problém. Hej, že toto je náš problém, že je to legitímna debata, len sa obávam, aby sme vlastne v tomto čase neurobili ešte horšie preto, lebo jednak to nemáme ako vymáhať, to som tým chcela povedať veľmi, lebo nemáme ich ako vyčleniť. A druhý, že ja mám pocit, že to neočkovanie sa je forma protestu proti vláde. A že je to nejaké také že ja proste nepodľahnem. A čím viac budeme takýmto spôsobom tlačiť, tak mám pocit, že tým viac budú tí ľudia protestovať, lebo sú na nás jednoducho nahnevaní. Zase častej majú byť prečo na nás nahnevaní, lebo to akože úplne nie je balzam na dušu sledovať nás od začiatku. A že si myslím, že tieto soft riešenia sú jednoducho a viac naraz je jednoducho efektívnejší spôsob. Ale opakujem tretíkrát, aby to bolo jasné, to je môj názor. Zatiaľ uvidíme. SAS tento týždeň určite príde k nejakému spoločnému stanovisku aj k povinnému očkovaniu 60+. Podľa tých čiastkových odpovedí, ktoré boli vidieť v médiách, tak to vyzerá tak, že tá skupinka, ktorá prišla do klubu SAS za ľudí, je viac menej za povinné očkovanie, možno ešte s pánom ministrom Grelingom. A taká tá, nech som povedať, že stará SAS je proti povinnému očkovaniu. Tak toto máte teraz v klube? Neviem úplne, ako to máme presne v klube, ale áno, bavíme sa napríklad s Máriou Kolíkovou alebo s Braňom Grelingom. Napríklad aj Ondro dostal, mám pocit, že je skôr zástanca toho, že mohli by sme sa baviť o tom povinnom očkovaní. Na druhej strane, pokiaľ vysvetľujem, že aký to bude mať podľa mňa ten dôsledok, ako demotivujeme občanov, ako možno ich ešte viacej nahneváme, ako to nakoniec nebudeme vedieť vymáhať, lebo však my nevieme vymáhať ani to, aby sa respirátory nosili, alebo aby nám do prevádzok vstupovali len očkovaní, tak že vlastne vo výsledku môžeme urobiť horšie, pokiaľ dáme akože príkaz, ako keď to pôjde tými soft riešeniami. A teda aj
kolegovia ma aj počúvajú, aj vnímajú, čo hovorím, aj čiastočne súhlasia. Na druhej strane ja musím povedať, že ja zase čiastočne súhlasím s nimi, že nie je to proste úplne jednoznačné a jednoduché, musíme si k tomu sadnúť, ale nie je to, asi tá deliaca čiara nie je medzi tou platformou za ľudí bývalých a Saskou, ale skôr naozaj je to racionálna debata a je aj v rámci starej SAS, ako hovoríte, je to úplne pochopiteľné a podľa mňa aj správne, lebo teda lámeme si nad tým hlavu, aby sa neurobila chyba, aby sa to urobilo čo najlepšie. Minister financií Igor Matovič, ktorý prišiel s nápadom teda bonusu pre ľudí, ktorí sa zaočkujú, pre seniorov, ktorí sa zaočkujú, hovorí, že vlastne nemôžeme dávať povinné očkovanie, kým teda ich neskúsime nejakým spôsobom motivovať, teda najskôr to skúsime po dobrom, ak by to nešlo, tak potom by to mohlo ísť aj touto cestou. Ten jeho návrh je teda 500 eur pre očkovaných, ohlásil ho aj so šéfom Sme rodina. Vy ste teda za 150 eur. Viete sa na tom nejakým spôsobom dohodnúť, či už vašim ústupkom alebo ústupkom na druhej strane? Ja si to aj pozerám akurát status, čo som písala k tomu, lebo tam som si vypočítala presne, to nie je jednoduché si zapamätať, ale tam som si presne vypočítala, že koľko je to peňazí. Totiž ono k tej dohode už došlo. Na tom niekoľko hodinovom klube alebo koaličnej rade teda pred vládou došlo k dohode a o 150 eurách. A napriek tomu, že teda my nie sme úplne teraz akože nadšení z týchto riešení, tak 150 eur bolo niečo, s čím sme dokázali súhlasiť preto, lebo aj my rozumieme úplne jasne o tomu, že treba nejako tú kombináciu cukor a bič, hej, že treba tých ľudí aj nejako motivovať. Pre nás je najväčšia motivácia tá sloboda, ale dobre, keď pre niekoho, niekto si myslí, že teda tá finančná motivácia, tak keď minister financií si povie, dobre, 150 sme dokázali, ale prosím pekne, 500 miliónov, vážne. A teraz nie len, že teraz, ale my máme, že tretie preočkovanie a keď príde štvrté, potom čo? A piaté? Že či si vlastne Igor Matovič vôbec uvedomuje, že keď toto spravíme, tak najbližšie, keď by prišlo k preočkovaniu, a COVID teda nevyzerá, že niekam odchádza, takže uvidíme, tak vlastne tí ľudia budú odkladať očkovanie, až kým im vláda nedá peniaze. Lebo keď už vedia, že keď dosť dlho vydržia, dostanú peniaze, tak akože prečo by to nerobili znova? A toto je podľa mňa, nám chýba takéto uvažovanie šachistu, že teraz musím urobiť toto dopredu, lebo potom v budúcnosti to niečo spôsobí. Naše riešenia ako vlády, ako celku sú od začiatku také, že keď niečo horí, tak to hasíme. Ale keď navrhujeme desiatky riešení dopredu, že robme toto teraz, hej, keď Ríšo Sulík ešte v lete navrhoval pred prvým problémom, že poďme kontrolovať hranice, no tak ani počuť. Jasné, že potom sme s tým mali problém. Keď sme navrhovali regionálne riešiť, aby sme neblokovali celý národ, aj tam, kde na to nie sú percenta, ani počuť, potom sa to nakoniec spravilo, že vždy to strašne dlho trvá, kým sa teda dostaneme k tomu, aby sme rozmýšľali aj o tých motiváciách. Že nielen to, čo sa napíše do zákona alebo do nejakého pravidla, ale dôležité je strašne nastaviť tie motivácie v ľuďoch tak, aby chceli alebo nechceli niečo urobiť. A ten príkaz to jednoducho nefunguje podľa mňa tak, že dám ho a bude, alebo že dám niekomu 500 eur a bude, lebo čo potom na budúce. No a ja som si teda, keď môžem, že koľko je 500 eur, že čo by sme za to mohli, tak som si vypočítala, že by sme mohli dať každej sestre odmenu 17 000, alebo keďže 17 000 je veľa, tak 2 000 a ešte by nám zostalo 440 až 540 miliónov na nábor zdravotníkov zo zahraničia, hej? Alebo by sme mohli 125 tých robotov Da Vinci nakúpiť, ktoré vedia operovať na diaľku a podobne. Mohli by sme vrátiť pacientom 230 miliónov, čo sme im zobrali tento rok. Minister financií mi zobral, ale a ešte raz toľko ich dať. Počúvajte, a každej jednej ambulancii na Slovensku by sme mohli dať 170 000 eur. Alebo by sme im na ďalších 9 rokov mohli zaplatiť zdravotnú sestru. Toto je normálne, že ja len chcem vysvetliť ľuďom, že to je tak šialené číslo a my sa nebavíme o tom, že ho dáme raz. My ho budeme musieť dať odteraz za každým, keď by prišlo k nejakému preočkovaniu. A to je jednoducho niečo, čo niekto, kto je zodpovedný hospodár, nespraví. Vy ste sa dohodli na tých 150 eurách. Ak by to bolo viac? Súhlasili by ste s tým? Je tam nejaká možná dohoda ešte s Igorom Matovičom? Či nad 150 nepôjdete? Takto my sme, akože keby bolo na nás, tak asi veľmi ani na tých 150 nejdeme, lebo sme si robili prieskum medzi ľuďmi cez agentúru AKO, kde nám vlastne vyšlo, že to percento ľudí, ktoré by boli ochotní sa kvôli finančnej motivácii zaočkovať, je strašne malé. To tam bolo 0,7 až 2%, ale dobre. Ako
OK, cukor a bič, čiže vedeli sme si predstaviť tých 150. Neviem, aký by bol postoj kolegov. Asi to nie je také, že teraz, že ľahneme si na kolejnice a cez nás vlak nepôjde v tomto, ale jednoducho to nie je rozumné. Ale čo je akoby side effect je to, že my v podstate sme mali pocit, že sme sa teda o tom porozprávali, vydiskutovali si, dokonca sme sa dohodli. Pamätám si, že pán Krajniak súhlasil, bola tam pani Remišová, ktorá hovorila naozaj rozumne. A nejak, akože všetci sme sa zhodli na tom. Viacerí kolegovia tam aj z Igorovi Matovičovi priamo z jeho strany hovorili, že Igor, proste 300 je veľa, vtedy prišiel z 300, hej, že 300 je veľa. A naozaj to bola taká rozumná debata a nakoniec teda na základe toho, že už nemal Igor Matovič protiargumenty, bola dobre, tak 150, alebo sa o tom ešte porozprávame a my, že jasné, samozrejme, tak keď teda bude ešte potrebná debata, tak sa o tom porozprávame. A odchádzali sme s tým, že teda veci sú dohodnuté a ide sa doľaďovať a najmä sa čakalo práve na to, aby sa doľadilo, že ako tých 150 eur v tých poukážkach bude ministerstvo financií dávať, lebo to boli naše otázky, že či je to realizovateľné, lebo sme mali pocit, že je to veľmi náročné riešenie teda. A teda na to mal mať Igor Matovič nejaký deň, aby to vyriešil, aby nám teda na vláde ukázal spôsob. A nakoniec sa došlo s niečím úplne iným. A Igor Matovič, a na moje prekvapenie, s Borisom Kolárom, kde Milan Krajniak tiež veľmi rozumne hovoril, že 300 je veľa, tak zrazu sa postavia a povedia, že my vám dáme 500 eur. Akože každému. A to je, že 1 200 000 alebo 1 250 000 ľudí a každému dáme 500 eur. Za tú sumu ešte chcem povedať, že porovnávam veci mimo riešenia covidu, tak keď ideme k riešeniu covidu, tak za túto sumu by sme mohli nakúpiť 420 000 tých monoklonálnych protilátok pre 420 000 ľudí, alebo 695 000 ľuďom dať liečbu tým novým liekom, ktorý sme kúpili. Jasné, ale... Znamená, že neuveriteľné, že toto niekto ide robiť a ide to robiť opakovane. Upozorňujem, že toto nefunguje tak, že urobíme to raz a potom už nikdy. Toto keď urobíme raz, tak už to budeme musieť robiť za každým. A minister financií na to argumentuje? Posledná otázka, len taká akože filozofická, že či náhodou to potom v mysliach tých ľudí neevokuje, že im predávame niečo nekvalitné, keď to zabolujeme do takéhoto krásneho alobalu, že či to vlastne, či nedehodnostujeme tú vakcínu, lebo veď jej pridaná hodnota a tá hlavná, prečo by si ľudia mali dávať, je to, že im zachráni život. To je predsa to podstatné. Nie ešte im za to platiť, že si oni zachránia život. No len pre polovicu populácie to zjavne nie je dostatočný argument, keďže sa zaočkovať nedala. A minister financií argumentuje, že vlastne ide o financie, ktoré by sme inak zaplatili za liečbu práve covidových pacientov, ktorá je veľmi drahá. A keď ste hovorili, že aj niektorí ľudia z Olano s tým mali problém s týmto návrhom, premiér sa k tomu postavil ako? Premiér počúval. Premiér často počúva a hovorím to ako pochvalu. Že vlastne naozaj, ale ako naozaj celkovo ja som dlho nezažila takú dobrú diskusiu, ako bola na tej koaličnej rade, kde sme boli všetci otvorení a tam ja som videla úprimný záujem vlastne vyriešiť tú situáciu čo najrozumnejšie, počúvať tú druhú stranu. Aj u nás bol ten záujem, aj na druhej strane bol aj ľudia, teda, ktorí mali také tie radikálnejšie riešenia. A myslím si, že to bola rozumná debata, na základe ktorej vzýšlo rozumné riešenie, za ktoré by sa postavili všetci. O to viac mi je ľúto, že o dva dni nič z toho neplatilo a že sa ešte urobila veľkolepá tlačovka o riešení, s ktorým zásadne nesúhlasí jedna z, teda, z vládnych strán. A ja som z toho naozaj som z toho nešťastná, to je stále dokola. To sú riešenia, ako keby, ja neviem, prečo nemôžeme chvíľu fungovať ako normálna koalícia. Že prečo proste, aký by ten Igor nevedel chvíľu obsedieť na mieste. A prečo to musíme robiť takto? Veď v normálnom svete sa predsa na niečom dohodneme. Ja nerozumiem, prečo týmto obťažujeme občanov v takomto čase. My si máme sadnúť, my sa máme dohodnúť tak, ako sme to urobili a potom vysť s tým riešením a vysvetliť ľuďom, ako sa to procesne bude dať zvládnuť. A nie, že my sa na niečom dohodneme, o dva dní nič neplatí a ešte sa spraví tlačovka, na ktorej je úplne dopredu jasné, že vlastne bude jeden z členov vlády akože reagovať nie úplne nadšene. My sa naozaj snažíme tlmiť tie komentáre a teda nejako nemať nejaké radikálne postoje, pretože to ničomu nepomáha, ale musí každý uznať, že argument, že 500 000 000 proste dať ľuďom, ktorí do veľkej miery túto situáciu spôsobujú, a to znamená zobrať to tým ľuďom, ktorí túto situáciu sa snažia udržať, to znamená tým zdravotníkom, poriadkovým zložkám a tak ďalej, to jednoducho nie je úplne šťastné a je to proste argument, ktorý by mal byť asi aspoň z časti vzatý na vedomie, vypočutý a nie, že prevalcujem to, lebo ja mám moc. No to proste je nešťastné.
Peter Pellegrini v televízii Markíza včera povedal, že nevylučuje podporu tohto bonusu 500-eurového. Ak by to schválilo Oľano, Smerodina s podporou Hlasu, ako to budete vnímať? Bude to pre vás porušenie koaličnej zmluvy? Bude to porušenie, samozrejme, že to je porušenie koaličnej zmluvy. To sú také tie Matovičové výhybky, toto, že sa ide tváriť, že to tak nie je. Ale dobre, no veď uvidíme, ako bude a potom sa k tomu asi nejako postavíme. Ja som hlavne znechutená z toho, že vlastne Igor Matovič sa z ničoho nepoučil. A myslím si, že tu by mal aj premiér akože nejako zasiahnuť, veď takto nemôže normálna koalícia fungovať a takto dokola obťažovať občanov. My sa musíme vedieť normálne dohodnúť a v rámci a v normálnej dohode to neznamená, že urobím tlačovku o tom, s čím jeden z koaličných partnerov zásadne nesúhlasí. Ako už aj ten postup sám o sebe je proste hrôzostrašný. A my sa môžeme, koľko chceme snažiť nejako radikálne to nekomentovať. Jednoducho vo výsledku, výsledok je taký, že občania neveria vláde, pretože takto nevyzerá vláda, ktorá vie, čo robí a ktorá má zhodu na riešeniach. Pretože práve to by sme mali, my si to máme doma v kuchyni vyhadať, vydiskutovať a potom spoločne jednotne vystúpiť. A od začiatku do konca je to vlastne riešené spôsobom, no keď není po mojom, tak ten druhý je nepriateľ a idem o tom povedať všetkým, ako v škôlke. No toto, ja som mala pocit, že už sa to trochu zmenilo, ale vidím, že sme rovno, akože vo veľmi podobnej situácii a nie som z toho nadšená, samozrejme. Je mi to ľúto, mrzí ma to. O 10 dní, teda po 10 dňoch od lockdownu, čo vychádza na sobotu, sa majú prehodnotiť opatrenia a má sa povedať, či sa bude pokračovať, sprísňovať, uvoľňovať. Naposledy dala vláda ľuďom vedieť naozaj, že pár hodín predtým, ako lockdown začal, mnohí sa nestihli ako keby nachystať. Brali to aj tak, že vlastne vláda tu rokuje niekoľko dní a nevie dať jasné stanovisko aspoň deň dopredu. Ako to bude vyzerať teraz, keďže to vychádza na sobotu? Dáte to vedieť trošku dopredu tým ľuďom, po prípade ako podľa vás budú vyzerať tie rokovania? No, na koaličnej rade, na tej, teda, ktorá bola taká, že sme sa dohodli na tomto ťažkom a komplikovanom riešení, takže preto to hovorím, lebo neviem, či to teraz ešte platí, ale teda tam bolo dohodnuté, že o 10 dní sa bude prehodnocovať situácia práve preto, aby sme o 14 vedeli vydať rozhodnutie. Že sa tam vlastne už dopredu rátalo so štvorňovým oknom, že my sa na niečom dohodneme, ale bude to platiť aj o 4 dní, aby sme teda tým ľuďom vedeli dať dopredu vedieť. No, či to platí, vám už teraz neviem povedať, lebo nič z toho, čo bolo dohodnuté, neplatí, ale tak snáď aspoň toto áno, myslím si, že by to bol rozumný postup. Tá situácia je stále približne rovnaká, ako keď ste prijímali lockdown. Samozrejme, nemôžu byť vidieť ešte tak rýchlo efekt zatvorených prevádzok, po prípade zákazu vychádzania. Je veľmi pravdepodobné, že teda od tých 10 dní, čo je v sobotu, nebude tá situácia o mnoho lepšia. Minister zdravotníctva už avizoval, že podľa neho sa to predĺží o ďalšie 2 týždne, takisto aj minister financií. Ak bude navrhovať minister zdravotníctva, aby teda bol lockdown ešte 2 týždne, to znamená až do Vianoc, SAS bude súhlasiť? Ja vám neviem povedať, čo spravíme, potom vyhodnotíme, lebo viete, to je tak, že keby sa naozaj veľmi zhoršili tie čísla, ešte by to bolo horšie, že by sme nestagnovali, nezlepšovali, ale zhoršovali sa, tak aj my teda naozaj veľmi citlivo to vnímame, tak asi by bola tá diskusia iná, ako keď to bude stagnovať alebo zlepšovať sa. Čiže uvidíme. Ale chcem povedať, že pokiaľ to do tých 2 týždňov sa začne zlepšovať v niektorých nemocniciach, tak je to dôkaz o tom, že lockdown v tom regióne bol zbytočný. Lebo do 2 týždňov sa vám nič nemôže ukázať. Čiže ak niečo sa udeje skôr, tak naozaj bol ten lockdown zbytočný a tam sme mohli s tými motiváciami. Lebo pre nás bol aj diskusia o tých nejakých regionálnych rozdieloch, bola na stole aj takáto diskusia, že dobre, no tak musí byť niekde, kde teda nie je zaočkovanosť, rozumieme, ale napríklad v Bratislave, kde je 70% na zaočkovanosť a 80% na zaočkovanosť dôchodcov, tak tam je naozaj na diskusie, že či je potreba naozaj úplne všetkých obmedzovať, alebo len neočkovaných, ktorí sú problémom. Takže uvidíme, zrejme teda, zatiaľ my máme takéto stanovisko, aj podľa tých čísel tam vidíme skôr stagnáciu ako zhoršovanie, ale teda uvidíme, pokiaľ by sa to zlomilo nejak negatívne, tak tú diskusiu tiež budeme veľmi citlivo, budeme sledovať tie údaje a vnímať, lebo rozumieme, aká je naša zodpovednosť. Viete si predstaviť, že ak by sa tá situácia ešte zhoršila, tak by ste súhlasili aj s zatvorením škôl, alebo to je úplne, že červená čiara, cez ktorú sa z nej pôjde? No to je takto, že totiž tie školy nám aj v
poslednom zatváraní, keď neviem koľko, pol roka pomaly boli zatvorené školy a deti boli doma, tak bolo nám slúbené, že to je len na chvíľu, že kým sa teda akože čísla nejako neúprave, nezmenia a potom nebolo toho, kto by tie školy otvoril, nedalo sa, už to minister sám nevedel spraviť. A teda ja rozumiem úplne Braňovej Gröningovej obave, že to bude takto. A preto teda naozaj, kým sa dá, tak sa snaží, aby tie školy boli otvorené, ale mne trošku príde taký ten hon na ňo a aj trošku nespravodlivý, lebo on práve robí to, čo by mala robiť vláda. On miesto toho, aby založil ruky, lebo on teraz by mal politicky pohodlnú situáciu, on by povedal, no inak sa nedá, zatvárame a máme pohodu, hej, že čo, nemáš žiadnu starosť. Ale miesto toho on nastavil automat, ktorý reaguje okamžite na triedu, na školu, ktorá je teda pozitívna, ale zároveň nezatvára úplne všetkých, nehovorí plošne, že aj tam, kde nie je ani jeden nakazený, musíte to pre istotu zavrieť. Ale hovorí, že teda tam, kde je nakazený, tam, kde je problém, dokonca regionálni hygienici môžu vlastne zatvárať akože viacero škôl naraz v nejakej oblasti. A myslím si, že je to, myslím si, že je to veľmi dobre vymyslené v rámci teda tých možností samozrejme. A že on si vlastne týmto akože komplikuje tú robotu a nie je to jednoduché, ale robí to preto, aby umožnil tým deťom to vzdelanie, lebo je presvedčený, že by to zaskončilo tak, že budú niekoľko mesiacov doma. Ja som o tom presvedčená tiež. Lebo pri všetkej úcte ku konzíliu, tým, že tam nie je ten psychológ, sociológ, možno pedagóg, ekonóm, že ďalší odborníci, ďalších nejakých kategórií, tak v podstate oni budú vždy navrhovať len toto. Oni budú vždy navrhovať znížiť mobilitu. Čo je úplne pochopiteľné, opakujem, ale môžeme to očakávať, a keďže vieme, čo máme očakávať, tak je úplne pochopiteľné, že minister školstva chce, aby sa deti vzdelávali, ale teda iba tam, kde nie je nejaké obrovské riziko, a to je teda tam, kde nie je žiadny výskyt covidu, lebo keď je, tak okamžite sa tá daná trieda alebo škola zatvára. Takže vlastne keby aj pán minister veril tomu, že dohody v koalícii fungujú a keď sa povie, že sa na 2 týždne zatvoria školy, tak to bude naozaj 2 týždne, tak by možno s tým aj súhlasil? Viem si, a teraz nechcem za neho hovoriť, asi sa musíte jeho opýtať, ale toto si viem predstaviť, že by sme povedali, že tak týždenné prázdniny a dvojtýždňové, ale akože len asi, aby sme vyhoveli kolegom, aby sme im vyšli v ústretí, keby sme verili, že to tak naozaj bude. Možno, že ja by som si to takto vedela predstaviť, ale zase keď si akože zamyslím sa nad tými argumentami Braňa Grölinga, ktoré sú úplne k veci, a ja som zažila tie debaty a to konzílium jednoducho nevie reagovať naspäť. To je ten problém, že vy keď máte debatu, že argument proti argument, tak dokážete prijať, že aha, tak tu sa asi mýlim, tu by som mal svoj názor upraviť a tak ďalej. Ale keď tá debata vyzerá, že Braňa Gröling dá argumenty, že dobre, tak keď sú tie deti ten problém, tak ako to, že keď boli minule zavreté pol roka, tak sa nám zhoršovali čísla, že kto šíril potom ten COVID, alebo keď povie, že 1,6% všetkých PCR testov sú deti, alebo keď povie, že z toho, čo oni testujú, to, z tých 400 000 každý týždeň, tak z toho len 0,8 je pozitivita. A rozumiem, že tam budú argumenty, že nerobí sa to poctivo, neviem čo, ale už predsa je to jediný rezort, ktorý toto robí. A na to nedostáva on odpoveď, že takto to nie je, je to inak. Tak je, akože neviem, či by teda toto celé smerovala k tomu, že dáta nám nehovoria, že treba školy zatvárať. A ani dáta v nemocniciach, lebo v nemocniciach neležia ani deti, ani ich rodičia. Že tam ležia až tí teda starší. Áno, ale hygienici hovoria, že vlastne dneska je tá jedna z tých najväčších skupín pozitívnych práve detí, školou povinné. Na základe čoho to hovoria? Toto som sa snažila zistiť. Majú vekové štatistiky. Majú vekové štatistiky, ktoré ja som videla z IZP a tie to vôbec nehovoria. Okay. Toto je to, že keď som sa ich pýtala, tak ja neviem, že odkiaľ je tento narratív, že možno nie úplne, možno sú nejaké iné dáta, ale opakujem, že teda dáta, ktoré máme z Inštitútu zdravotnej politiky a spracováva ich aj ministerstvo školstva, hovoria o tom, že 1,6% je vlastne tých testovaných, teda PCR pozitívnych detí, ako na základe veku, hej, že sú teda, myslím, že do 18 rokov sú to deti, ale tým 18 som si neistá, ale myslím, že to je tak. Tak ja neviem, na základe čoho je tá informácia, že každé tretie a druhé, lebo ak je to na základe toho, že vyberem si iba, čo sa mi hodí, napríklad, že vzorka PCR nejaká, tak áno, môže byť, že rodičia, ktorí antigenovo testujú deti, tak oni sú potom posielaní na PCR a je logické, že keď sú posielaní až tí pozitívni, tak tam bude nejaká väčšia, čiže mňa by zaujímali, akože o akých dátach sa bavíme, ale keď som videla komplexné dáta z IZP, tak to bolo 1,6% detí a keby to hneď bolo 25, tak 75 sú dospelí. Takže opäť to, akože o čom sa bavíme?
že stále to nie sú tie deti ten problém, hej? A ešte nakrátko sa spýtam na váš osobný názor. Keď budete prehodnocovať lockdown, podľa vás bude sa predlžovať, zastaví sa, uvoľnia sa nejaké opatrenia? Čo vy očakávate? Čo myslíte, že sa stane? Tak myslím si, že tak jak mám skúsenosť z minula, alebo čo z minula z celej vlády, tak určite nebude platiť, čo sa povedalo. A predpokladám, že to už aj medzi riadkami čítam, že vlastne kolegovia hovoria o tom, že jasné, že to nebude na 2 týždne, jasné, že to bude dlhšie a podobne. My sa budeme ako vždy držať dát a budeme viesť vecnú debatu. Pokiaľ by sa čísla zhoršili, tak vieme aj my akože upraviť nejako svoje videnie sveta, ale pokiaľ to bude stagnovať alebo sa zlepšovať, tak jednoznačne budeme trvať na tom, aby aj kolegovia pochopili, aj kolegovia nechcem pokračovať túto vetu vlastne. Kolegovia z koalície, tak toto nechajme, aby pochopili, že riešením je očkovanie, nie väčšine dokola lockdown. A teda keď lockdown, tak pre neočkovaných, ktorý je teda pochopiteľný. A áno, rozumiem, že to je pre vládu ťažšie, ale teda možno by sme mohli mať aj vyššie ciele, ako len všetkých zavrieť doma. Takže pokiaľ sa si číslo nezhoršia, ja určite budem prosiť mojich kolegov na vláde, aby smerovali k tomu motivovať čo najviac k očkovaniu. Jednak teda tými pozitívnymi motiváciami, ale kľudne aj negatívnymi motiváciami pre neočkovaných. Ďakujem veľmi pekne, to bola posledná otázka. Ďakujem, že ste našli na nás čas. Kedykoľvek. Moje meno je Veronika Folontová, počúvali ste podcast v redakcii. Do počutia na budúce. Ďakujem za pozvanie, pekný deň všetkým.